ktorá vyplavila na povrch nasledovné. Ľudia, ktorých susedia zarábajú viac ako oni, sú menej šťastní. Šťastie u týchto ľudí je postavené na tom, že sa porovnávajú so svojím okolím. Toto sa deje veľakrát aj s nami. Napríklad ste ženy a chcete byť taká dobrá kuchárka ako tá a tá sestra v zbore. Chceš byť tak súcitná ako tá a tá sestra v zbore. Chceš byť tak šikovný ako ten a ten. A výsledok do tvojho života je len stres. Dávid, keď išiel bojovať proti Goliášovi, tak si na chvíľu obliekol brnenie, ktoré bolo vyrobené na mieru pre Saula. Po chvíli zistil, že v tom brnení nič nespraví, dal to všetko dole a zvíťazil tým, kým bol, s tými nástrojmi, ktoré vedel ovládať. Víťazstvo bolo postavené na tom, že zložil zo seba brnenie. Zložil zo seba očakávanie iných ľudí. A zložil zo seba porovnávanie sa s inými ľuďmi. Už minulú bohoslužbu som mal silné nutkanie povedať, že som cítil, že niektorí z vás potrebujete zmeniť zamestnanie, ale neviete sa k tomu dostať. Bojíte sa toho. Poviem to teraz, aby som na to nezabudol. Splnil som si svoju povinnosť a kážem ďalej. Každý máme určité životné etapy. To znamená, všetci sme prešli detstvom, do 15-ky, potom je tu puberta, potom je tu stredná škola, vysoká škola, zamestnanie, alebo v dnešnej dobe zamestnania. Štatistiky hovoria, že mladí ľudia do 40-ky každé 2 roky menia zamestnanie. Po 40-ke sú ľudia lojálnejší k firmám, toto majú firmy radi, lebo už sa boja alebo už zvažujú. Takisto máme etapy paralelne v iných oblastiach života, napríklad ak ste manželia niekto, tak musíš uznať a náročky to delme to na etapy. Proste boli dvaja sami, to bolo väčšinou krátko. Potom ste mali malé deti, potom ste zistili, že potrebujete aj niekde bývať, tak sa kúpil byt alebo hypotéka alebo na dom. Potom deti odrastali, boli krúžky, potom prišla stredná škola, vysoká škola, poplatky za to a za chvíľu zistíte, že ste zostali opäť sami. To sú etapy zase napríklad v manželstve. Takisto to máte aj v kariére. Kariéra, aj podnikanie, alebo akákoľvek etapa tvojho života alebo má svoje také dielčie časti a Satan robí všetko preto, toto si treba otvorene povedať, aby si sa nedostal otadial to tam, ale aby si ostal zakopaný tu. Napríklad najtrapnejšie sa pozrieť, keď vidíte 50-ročného puberťáka, muža. Nájdete ich veľa takých. To je zakomplexovaný mladík, ktorý si nastreluje vlasy, nafukuje svaly, na diskotéke sa trasie do rána celú noc, potom týždeň má terapiu nejako, aby chudák do roboty nastúpil vôbec, lebo už nemá 20-ku a tak ďalej a tak ďalej. K svojmu veku alebo k svojim týmto sa musíme správať normálne. Ľudia sa najradšej vrácajú do mladosti. Joj, keď sme boli mladí, to bolo to. Počujete ľudí, ktorí majú nad 50, okolo 70-ky. Dobre už bolo. Najťažšie sa mi to počúva, keď počúvam, že dobre už bolo za socializmu. Je mladosť, je stredný vek, je vysoký vek a je staroba. Ja patrím do kategórie nostalgistov. Silne ma to ovplyvňuje a musel som sa silne rozlúčiť s týmto. Veľmi mi to pomohlo, pretože to je presne to, darmo naťahuješ ruku za niečím, že chceš, Pane, učiť ma, keď sa nechceš dať toto som. Stratíš prítomnosť a stratíš aj budúcnosť. A kvôli čomu? Kvôli nostalgii. A čom je nostalgia zlá? Vôbec to není objektívny pohľad do minulosti. Je to len pohľad do minulosti, z ktorej si si vybral to, čo sa ti páčilo a prisprejoval si si to do súčasnosti. To je nostalgia.
keď boli deti malé, keď si mal 18 rokov. Ja môžem povedať, ja som nevedel žiť ako 18, 23, 25 ročný, preto som bol furopitý. Ja som nevedel žiť, ja som utekal pred všetkým. A teraz by som sa chcel v tomto veku vrátiť, že aké to bolo. No aké to bolo? Tak také, ako som žil. A prečo sa teraz nostalgicky chcem dívať? Lebo to je nostalgia. To je hodnota, ktorá je zakomponovaná v človeku a musíš sa s ňou rozlúčiť, lebo stratíš prítomnosť a stratíš budúcnosť. Takisto aj to, čo bude zajtra, čo bude o 2 mesiace, to sa vytvára dneska. K tomu sa dostaneme. A keď to dneska nevytvoríš, tak to o mesiac nebude alebo o týždeň. Otvorte si Kazateľ 7.8. Žalmy, príslovie, Kazateľ. Kto iný ako Šalamún to napísal? Kazateľ 7.8. Tu je napísané. Lepší je koniec nejakej veci, ako je počiatok. Lepší trpezlivý, ako vysokomyselný. Z Božieho pohľadu sú veci v tvojom živote nastavené tak, že koniec má byť lepší, ako bol začiatok. Koniec tvojho kresťanska je chápaný od Boha, že bude lepší, ako bol začiatok. Koniec vášho manželstva bude lepší, ako bol začiatok. A koniec všetkého má byť lepší, ako bol začiatok. Ľudia to majú prevrátené všetko. Na niektorých ľuďoch už teraz vidíš, alebo na mladých ľuďoch vidím, že pokiaľ, keď sa po svete pozeráte, pokiaľ nespravia nejaké opatrenia, už teraz si zasiali také veci, že ten koniec nebude dobrý, bude zlý alebo katastrofálny. To, keď sa pozeráte na Facebook, čo ľudia tam predvádzajú, s kým sa fotia, čo tam vystatujú, to ti ukazuje bezhodnotovosť, koniec bude zlý. Je to neodvratné. Ale Biblia sa na teba díva, že koniec vo všetkom má byť lepší, ako bol začiatok. Lebo tu je napísané, lepší koniec nejakej veci, ako jej počiatok. A sú tam nejaké parametre, ktoré sú dané, aby sme metly vyhádzali a parametre dodržiavali. Takto. Takže, Satan robí všetko preto, aby neustále vstupoval do tvojho života. Tuto bol počiatok, tu si sa narodil, a tuto budeš odchádzať z tejto zeme. Tu sú nejaké etapy. Si tínedžer, si v puberte, si mladý človek, založil si rodinu, si 30-tník, 40-tník, 50-tník a takto to dajte. Do každej tejto situácie Satan neodvratne vstupuje, rípe do toho, aby si zostal zakopaný tam. A Boh robí všetko preto, aby koniec, keď máš 50, to bolo lepšie ako 40, keď máš 60, aby bolo lepšie ako 50, Boh robí všetko preto, aby to ťahal k lepšiemu. Satan robí všetko preto, aby si sa nedostal na miesto určenia. A viete, ako to robí? Že veľa ľudí zlomí v určitom veku. Mám tu napísané spontánne veci. Si 20-tník, dal som to po 10 rokov. Začneš podnikať, chceš byť slobodný. 2-3 krát ťa podrazia nejaké firmy, napríklad si živnostník, zváraš, ale robíš niečo, mali ti vyplatiť 3 000, 5 000, 8 000, odrobil si to, dal si tam materiál, nezaplatia ťa. Vieš, čo to spraví s tebou? Zlomí ťa to. Nechceš počuť o podnikaní, nechceš počuť o Slovensku, nechceš počuť nič a jednoducho nevieš to naštartovať 40-ke ani 60-ke, lebo sa niečo zlomilo v tebe. Si 30-tník, zradí ťa životný partner, už ste trošku okúkaní, už sa rozliadaš, už to není také, že také všetko nové, ako keď ste 20-tníci a zrazu sa stane, že ti bol manžel neverný alebo manželka neverná, človeku sa zlomí niečo a nevie sa z toho dostať celý život, žije v neodpustení, horkosti, nahnevaný na celý systém, zlomí sa v niečom a musíte mi dať za pravdu, že v zlomení je taká sila v nás, že není to tak ľahké dať. Preto je v Biblii je napísané, že sme aj Bohom aj ohýbaní, aby sa zvýšila pružnosť, ale Boh tlejúci knot nedolomí, lebo ak sa raz niečo zlomí, veľmi ťažko sa to dáva dohromady. Si 40-tník, už si v živote prešiel toho veľa a začínajú vykukovať prvé vážnejšie choroby.
príde taká diagnóza, taká a niečo sa v človeku zlomí. Si 50-tník, deti odišli z domu, dali ste im peniaze, pomáhali ste im dom stavať, pomáhali ste im niečo a zrazu zistí, že všetko prehajdákali do automatov, že dcera si našla niekoho, zať si našiel druhu a ty si úplne zlomená bytosť, lebo si povedal, že chceš žiť pre deti, čo je nesprávne, ty žij pre seba, ale si im pomohol a tí, ktorí ti majú robiť radosť na starosti, nespravili žiadnu radosť a v človeku sa niečo zlomí. Si 60-tník, stane sa napríklad nasledovné, že mladý playboy si nájde novú harlekínu. Áno, musí si dať niekoho, takže začne behať. A ty, kedy by už potrebuješ aj chodiť po doktoroch, aby ťa niekto podržal, jednoducho zistí, že tvoj milovaný, ktorý sa tak tváril, ako ťa má rád, jednoducho si našiel o 20-25 rokov mladšiu kolegyňu a zlomí ťa to. Vrhneš sa do cestovania, vrhneš sa robiť televízne relácie, vrhneš sa nové účesy robiť, vrhneš sa robiť, aby určité partie tela boli nafúknuté, niektoré sfúknuté, pery máš ak žaba, ženy si to dávajú, neviem, čo tam na tom vidia stále, aby boli dosť čokváka, a ešte aj pery má dvojmetrové, veď si pekná aj bez tých nafúkovaných týchto. Ale vidíte, mne to je odporné, čo mnohé ženy robia, tak už nevieš, či má pery alebo zobák. Dobre. Prečo to robia? Lebo chcú byť pekné. A potom si 70-tník napríklad a potom vidíte takzvané nebankovky, ktoré vám chcú pomôcť, alebo vidíte tie relácie pre seniorov, kedy vám chcú dať veľa a zistí, že ťa oklamali, podviedni a niečo sa zlomí. A môžeme pokračovať vo výpočte takýchto vecí, ktoré vedia zlomiť život človeka. Biblia tu hovorí, že lepší, koniec má byť lepší, ale za predpokladu, že budeš trpezlivý a nie vysokomyselný. No, keby som dal otázku, koho z vás učí Boh trpezlivosti, pravdepodobne, asi všetci zdvihneme ruky, alebo vytrvalosti. Niekto je bežec na dlhé trate, ja som skôr taký šprinter do 25 metrov, áno, vybehnúť, modlíš sa týždeň ak lev, výsledok neprišiel, lev zareval a lahol. Áno, koniec. Niekto je na 100 metrov, modlí sa 7 týždňov, buráca, výsledok neprišiel, zálahov skončil, zasypal popolom atomový kryt v Černobyle, hotovo, viac sa modlí nebude, lebo tam není trpezlivosť. A Boh hovorí, ak chceš dojsť tam, bez trpezlivosti to nepojde. A kam? Aby bol koniec lepší, ako bol začiatok. Boh ťa vidí na konci. A s tebou jedna, keď si 20-tník, 30-tník, 50-tník. My sa vidíme tu a topíme sa, aký si Lojzo 20-tke. Aký si hrozný 40-tke, ako ti všetko padá. A v 50-tke sa vykluje z teba nádejný podnikateľ napríklad, bo čo ja viem čo. To môže byť, Boh ťa vidí z pohľadu konca a Boh sa díva na teba, aký budeš na konci a takto s tebou jedna počas celého života. Satan ťa láme v tých jednotlivých etapách a preto, keď Biblia hovorí, že vydrž, to znamená vydrž, koniec bude lepší, učíme sa trpezlivosti. My musíme vidieť tú perspektívu konca. Narodil sa Ježiš, začiatok. Boh Otec videl Ježiša, nie, že bude dieťa uložené v jaslách, ale videl ho ako Mesiáša, ktorý zomre za hriechy, ktorý porazí peklo a smrť, ktorý triumfálne stane z mŕtvych a ktorý vystúpi do neba ako král. Všimnite si aj náboženstvo, najväčší náboženský sviatok a možno aj sekulárny v našich zemepisných šírkach je čo? Začiatok. Ideme kolembať Ježiška. Budeme mu spievať tichá noc, sve, a ľudia sa vznášajú, plačú, pijú becherovku, haleluja, lebo sú na začiatku. Ten začiatok je taký milý. A toto robí náboženstvo. A skúste povedať, že nedívaj sa na Ježiška ako na dieťa v jaslách, ani na 12-ročného Ježiša, ako sa vyprával s mudrcami, ale na toho ako kráľa, ktorý stal z mŕtvych, ktorý vládne, ktorý porazil všetko a všetkých a túto silu a moc vlial do cirkvi. To už nechcú. Oni sa radšej dívajú na toto.
prídu múdrci a doniesli cinglingy, hrkatko Ježiško, najnovšie pampersky v akcii sme ti doniesli cinglingy. Nie, keď tam prišli múdrci, tak povedali, čo sa pýtali, prišli sme hľadať kráľa v tom dieťate. A nie, nie jezuliatko. Takto sa dívaj aj na svoj život. Kde je král? Ty, keď si sa narodil, tak bola písaná jedna kniha. O tebe je v evidencii. Moc tomu nerozumiem, ako to všetko je, ale v Biblii je napísané, že je písané viac kníh. Jedna z tých kníh, nie video, ale knihy, je napísaná, je aj Malachiašovi a jedna z tých kníh je napísaná aj o Ježišovi a aj o tebe je písaná nejaká kniha, kde sú zachytávané veci. Prečítame Malachiaš, dám si záložku, Malachiaš 3.16, všimnite si, to sú dôležité veci, všetko je zaznačené. A je tu napísané, vtedy sa zhovárali medzi sebou tí, ktorí sa bali Hospodina, druh s druhom, a Hospodin pozoroval ušami a počul, a bola písaná pred ním pamätná kniha pre tých, ktorí sa boja Hospodina a myslia na jeho meno. Prečo tam bola písaná tá kniha? Verše predtým ti ozrejmujú preto, kedy ľudia mali dojem, že je zbytočnosťou veci pomenovať biele a čierne, že je zbytočnosťou slúžiť Bohu, veď predsa to aj tak nemá význam a Boh tu hovorí, nie, všetko má význam, lebo všetko je zaznamenané. Minulý týždeň som kázal o Ježišovi, ako prišiel naplniť dokonalú Božiu vôľu, a v Židom 10.7, nemusíte hľadať, prečítam, vtedy som povedal, hľa idem, v záhlavi knihy je o mne napísané, aby som činil tvoju vôľu. Ježiš prišiel na túto zem a program mal určený. Ty si sa narodil, a teraz keď poviem meno osud, tak to neber ako mantru, ale v tebe je daná úloha, lebo máš na to svoju povahu, máš na to svoje obmedzenia, ale máš na to svoje danosti. Nie každý môže byť hádzanár, nie každý môže byť spevák, nie každý môže byť sústružník, každý sme dostali nejakú úlohu a tvojou úlohou na zemi je nájsť tvoje poslanie, ktoré ti bolo dané od Boha ešte pred stvorením sveta. Ten človek, ktorý to nájde, tak môže možno s bonkem hovoriť, že som šťastný človek. Nájde to šťastný človek matka v domácnosti, môže to nájsť zubár, môže to nájsť remeselník, to neznamená, že všetci musia na plný úväzok slúžiť Bohu, lebo kto bude robiť pokrývača, kto bude vymieňať žiarovky a tak ďalej, ale musíš nájsť tú úlohu od Boha. Musíš nájsť svoje postavenie od Boha. Postavenie není útek do kláštora, není útek, že sa zadekuješ a povieš, dvakrát som sa sklamal a nikdy viac to neskúsim. Napríklad v partnerských vzťahoch. Napríklad počujem veľakrát reptanie do roboty. A ak to cíti, že to je tak staďal odiť. A ľudia nechcú. Tak čo chceš? Satan ťa drží ako väzňa, ako otroka. Nebojte sa. Nezostaň otrokom. A ľudia a firmy to brutálne využívajú, hlavne ľudí po 40-tke, aby si s vami robili, čo len chcú. Aby ťa za pár šupov dotla ničili. Tomuto môjmu monterovi majiteľ odkázal, že si klakne pred ním, ako zostane v tej firme, okamžite mu zvýši to aj preto, lebo nikto nechce robiť už sobotu. Ľudia radšej sedia krčme. Nikto nechce robiť to, čo doteraz robili za tie peniaze, lebo ľudia zistili, že inde sa iné peniaze dajú zarobiť. Aj ty to môžeš zistiť, že inde. Tým nechcem povedať, že utekajte hľadať novú robotu, ale nebuď stále ten, na kohom si budú ľudia vylievať svoju zlosť a ty budeš robiť za mizerných pár eur. A čo to je? Že diabol bude robiť všetko preto, aby ťa držal na jednej strane nahnevaný a na druhej strane nerozhodným. A Boh spraví všetko preto, napríklad, ak sa ti nepáči, ak ťa klamú, tak aby si bol ako Lában. Zbalíš švestky a odchádzaš. A nemusíš to nikomu vysvetľovať. A Boh ťa požehná. Ale nie len tak, že zbalíš vesky a odídeš. Učíme sa určité parametre, budeme dneska o nich hovoriť. Čiže o Ježišovi bola napísaná kniha a tvoj cieľ je završenie možná života. V starobe doneseš najkrajšie ovocie svojho života. Ale nečakaj až do staroby,
A už teraz musíš hľadať, aká je tvoja úloha v cirkvi alebo kde. Toto musíme aktívne hľadať. Prehodíme ďalej. Židom 11:25 až 27 je napísané o Mojžišovi, že radšej si vyvolil trpieť. Židom 11:25, nájdite si, lebo chcem, aby ste čítali a ja hneď utekám. Radšej si vyvolil trpieť a strádať s ľudom Božím, ako mať dočasný pôžitok hriešný a za väčšie bohatstvo ako poklady Egypta považoval pohanenie Kristovo, lebo hľadel preč od toho na odplatu, vierou opustil Egypt, nebojať sa zúrivého hnevu kráľovho, vidíte, opustil, a nie len zamestnanie, ale ako čo by videl neviditeľného zatrvalo. Viete, prečo mnohí ľudia neodídu k lepšie platenej práci? Lebo nemajú videnie budúcnosti. Hovoríme o videní budúcnosti, ktorá nám pomáha do časnosti. Ak budeme mať videnie budúcnosti, pomôže nám to ísť tými ťažkými údoliami, ktoré sú nastražené pred každým z nás. Ak nemáš sebe zakodovanú budúcnosť, koľkokrát sme to chceli už dať aj vieru, alebo manželstvo, alebo prácu, alebo deti, alebo čokoľvek, ale keď vidíš cieľ, tak to vydržíš. Takisto Mojžiš mal sa čoho bať faraóna, mal sa koho bať a nebal sa. Lebo videl neviditeľného, videl cieľ. Iný preklad, lepší ako tento 26. verš hovorí, že mal na zreteli budúcu odmenu. Ty si musíš dať aj takéto otázky. Chcem vás vyprovokovať dneska. Čo je moja zasľúbená zem? Aké mesto je, v ktorom mám bývať? Akú prácu tu mám robiť? Aká funkcia je v zbore, čo mám robiť? Páne, čo mám robiť v týždni? Tieto otázky si musíme začať dávať. Nie len, že sa pomodlím a prídem do zboru. To je pasívno-statické. A potom aj život sa vie dostať do tejto podoby, že ako náhle máš robiť niečo aktívne, tak sa cítiš nesvoj a práve zotročujúce masy sú na to dobre zotročované, ktorí sú len pasívni vykonávateľmi tých vyšších manažérov. Čo odo mňa, pane, požaduješ? Akým som ja stavebným kameňom? Aký si stavebný kameň roku 2019? Na nejak ťa Boh vypracoval, čo odo mňa očakávaš? Toto je aktívny prístup. A zjavenie o budúcnosti ti pomôže prekonať všetky doliny, tvône, strasti, utrpenie alebo dočasné prehry. Keď si v jame nejakej teraz, tak môžeš vyznávať z pohľadu cieľa. Stojím na skale. A na skale čoho? Na skale zjavenia Ježiša Krista. Máš ťažkú chorobu? Budem žiť, nezomriem. Môžeš to hovoriť? Môžeš. Je to biblické, alebo je to klamstvo? Je to biblické. Vidím sa zdravý a úspešný a prospešný človek, keď si chronicky chorý. Vidím sa zdravý, úspešný a prospešný. Alebo sa budeš točiť v jazyku, ako sa máš stále zle. A zalievaš sa betónom. Zatiaľ je tekutý, ale stvrdnem. A nepohneš sa. Nie som mizerná, sklamaná myšička, ktorá sedí v cirkvi ani doma. Čo je trpezlivosť? Trpezlivosť sa správa nasledovne. Niečo chceme a Boh robí niečo iné. A tu sa sklameme. Jozef chcel toto a bratia ho poviazali. Toto sa nám deje v cirkvi. Aj v živote. Lebo máme svoj osud predurčený Bohom, zažijeme aj nepríjemné veci. Človek, ktorý je pyšný, tak sa na toto naštve celoživotne a nepohne s ním ani Helgopáter. Človek, ktorý sa učí trpezlivosti, povie, dobre, minule to nevyšlo, ale zajtra to príde. Žije v neustálej nádeji. Zajtra mi krachol tento podnik, ale zajtra to vyjde. O tomto som hovoril, tak to naplním a zajtra to príde. Stále je pozitívno, optimisticky, priebežne naladený. Toto robí iba viera v Boha. Kazateľ, naspäť sa dáme do 7:9. Tu je napísané.
nenáhli vo svojom duchu do hnevu, lebo hnev odpočíva v lone bláznov. Tak, tu je napísané nasledovné, že veľmi musíme pracovať na sebe, aby sme zo svojho vnútra dostali von permanentný hnev. Nemyslím si, že sa nikdy človek na nič nenahnevá. Niekto ti slúbi niečo úžasné. Prídem, pastor, spravím. Toto spravím a nespraví nič. A je akcia a ty nemáš mikrofón. Alebo aj v živote. Zažijeme toho veľa. Takže nechcem povedať, že sa nikdy nenahnevame, ale permanentne. Extra kritické situácie sme zažili každý. Ale diabol robí to, ten 9. verš, nenáhli vo svojom duchu do hnevu. A všimni si, lebo hnev odpočíva v lone koho? Bláznov, hysterčiacich ľudí. Neustále vyhysákovaná žena alebo muž je psychopat. A Biblia hovorí, že psychopat nezdedí Božie kráľovstvo. Naviac, Biblia hovorí, že to je hlúpy človek, lebo je skladiskom hnevu. Je to skladiskom toho, neviem, kde Prievidza vysypa odpad, ale keď chodíte okolo Bánoviec, kde je v Novákoch, je skladisko, nie Borinák sa to volá. Tak, viete, kde sa vyváža odpad. Ak tam prídete, je tam smrad, neporiadok, lebo sa tam všetko vyváža, všetko komunálny odpad. A toto je to, keď sa stane, že sme permanentne nahnevaní. To znamená, že diabol bude robiť, aby si sa stal skladiskom hnevu, aby si bol stále na niečo alebo na niekoho nahnevaný. A my sa potrebujeme prosiť, ale potrebujeme Boha prosiť, Pane, daj mi prosím zvládať svoje emócie. Otázka není, či prídu situácie, ale otázka je, ako ja na ne reagujem. Čiže poviem to ešte ináč, tento 9. verš. To je človek, ktorý sa stále ponáhla do hnevu. Vyjde stadiel to, zase prší. Bude teplo, zase je teplo. Zase nejde meska. Odišla meska. Prečo tu nechodia taxíky? Príde taxík, to je také drahé. Stále niečo má na čo. To je človek, ktorý žije pre hnev. Prečo? Lebo je to uskladnené. A každá situácia len vydráždí tú reakciu, ktorá je v tvojom vnútri. To je ako alkoholik. Alkoholik ide na nejakú akciu, on ti povie, že sa neopije, ale vidí, že tam nalievajú. Tak jednoducho sa ku každému prída po štamprle. Prečo? Lebo je vnútri, má tú potrebu stále, hlava mu stále hovorí, keď nalievajú zadarmo do roztrhania, tak daj si. A takto je to aj s hnevom. Čiže viete, čo ukazujeme? Že každý máme tu niekde skladisko, s ktorým sa musíme vysporiadať a prosiť Ducha Svätého, Pane, daj, aby moje nad týmto hnevom som zvíťazil. Prečo? Lebo poprvé, Duch Svätý ani nelizne o teba a keď zostúpi rýchlo, odíde, lebo nie si nádoba. Duch Svätý je symbol holubice, on nezostane v nikom z nás, keď sme stále na niekoho alebo na niečo nahnevaní. Ani náhodou. Ďalej. Máme jednu pani v dedine. Stále sa ponáhla do hnevu. Meška autobus 2 minúty. Kde je ten autobus? Príde do jednoty. V tomto obchode nič není. Dnešné supermarkety ponúkajú 78 tisíc produktov. Je to 5-násobne viac, ako keď si bol decko. Keď sa pozrieš na cereálie, tak ja ti poviem, ja tam nerad chodím, lebo chcem kúpiť toto a kúpil som niečo iné. Kedy si si mal jedny a si zjedol jedny. Kedy si si mal jedny piškoty a boli jedny. Si mal jedno gránko, bolo jedno. Dneska máš gránko, onko, enko, inko a ani nevieš, kto čo vyrába a nakoniec kúpiš ferko. Ale ani nevieš, prečo si... Viete, ja sa takto chytám. Preto najmudrejší človek chodí so zoznamom a povie, toto som chcel. Čo chcem ukázať? Je toho veľa. A treba povedať, psychológovia vykúmali jednu vec, že veľa výberu ničí človeka. Veľa výberu. Táto dedina je stále rozkopaná.
konečne nám robia kanalizáciu, mám 56. Musia to aj rozkopať, lebo rúrie vzduchom nevedú. Musíme tie výkaly zakopať a musí to ísť aj do spádu, aby to otekalo. Zase to je rozkopať. Viete, nech by si jej povedal čokoľvek. Čokoľvek. Na všetko zavrčí. Prečo? Je to tam. A my ako kresťania takto nemáme byť. Neviditeľný, lebo nevidí, ak je to kresťan duchovný cieľ svojho života, ani jeho prítomnosť jednania s ním. Teraz sa dostaneme k veršu 10, nostalgia, to je zase moja parketa. Nepovedz, ako je to, že predošlé dni boli lepšie, ako sú tieto, lebo by si sa nepýtal na to z múdrosti. Človek, ktorý sa stále díva ako senior, že ako to bolo kedysi, ako to bolo, keď sme boli mladí a dobre už bolo a už nevládzem toľko, áno, telo už tak nefunguje, ako keď si bol dvaciatník, ale keď toto počujete, to sú ľudia, ktorí nevedia žiť v prítomnosti. Zámerne utekajú do minulosti a Biblia hovorí, daj pozor, lebo nevie žiť prítomnosť a keď prítomnosť sa stane minulosťou, zase sa budeš dívať na neviem čo, len sa schovávaš do niečoho, ty si povolaný mať dobrú nedelu a si povolaný mať dobrý týždeň. Ale minulosť ťa nepustí, tak ako alkoholika nepustí niečo, tak ako hnevlivého človeka to nepustí, dokiaľ sa nepostaví pred Boha a nepovie, Pane, dávam ti svoje telo, celé telo, ale nie, že Pane, dávam ti telo jednou rukou a druhou rukou povieš, ale ešte dneska idem tam a zajtra tam a zajtra tam a toto si nepustím. Klameš seba aj Boha. A Boh to vidí. Chceš byť klamaný a chceš klamať aj Boha. Boh sa oklamať nedá, ale ty sa oklamať vieš. Však som to vydal Bohu, však som to povedal Pánovi. Nie, ty zároveň vieš, že si Bohu niečo vydal a zároveň, že sa toho nechceš pustiť. Napríklad, Pane, opúšťam hazardné hry. A zároveň vieš, že ťa to ťahá, že chceš tam ísť. Musí sa v tebe narodiť také rozumnutie, že to nechceš a napríklad nemáš tú silu. Ale práve preto potrebujeme silu Ducha Svätého, lebo všetci máme také oblasti, ktoré Boh od nás vyžaduje nemožné, ktoré nevieme dosiahnuť, iba Boh to môže v nás vykonať, aby sme sa pustili od niečoho a dostali to, za čo prosíme. Spomínal som, že nostalgia sa nedieva objektívne, klame. Aké to bolo v 90. rokoch v cirkvi? Áno, 90. roky boli najkrajšie cirkvi. A to tak budeme plakať? Aké to bolo pred 10 rokmi, keď zbor najviac rastol? Jedno vám chcem povedať. Boh sa neopakuje ani v cirkvi, ani v tvojom živote. To, čo robil, už robiť nebude, lebo Boh sa neopakuje. Nečakaj, že vtedy to robil takto a takto, že to bude robiť takto. Zámerne to robí vždy inač. A my musíme nájsť, ako to bude robiť teraz. Izajáš 46:3-4. Izajáš 46:3-4. Počujte mňa, dome Jakobov. Nájdite si. Izajáš 46:3-4. Počujte ma, dome Jakobov a všetok ostatok domu Izraelovho, ktorý ste mnou pestovaní od života matky, ktorý ste nosení od narodenia. Odkedy ťa Boh chráni? Od narodenia, odkedy ťa pestuje aj v svojej mladosti. Hoci ťa napríklad zdeformovala výchova rodičov, aj tak je Boh na tým. A tak až do staroby, ja ten istý, čiže dokedy nás Boh poniesie, až do staroby, až do šedín ťa poniesiem. Ja som vás učinil, ja budem nosiť, ja poniesiem a vyslobodím. Toto je veľké zaslúbenie pre každého, kto je už vo vyššom alebo vo vysokom veku a bojí sa. Prešiel si so všetkými etapami a prejdeš. Teraz, prečo o tom toľko hovorím? Izrael vyšiel, ale nevedel vojsť. My ako kresťania sme vyšli z Egypta takisto. A nevieme vojsť do Božích zasľúbení. Nevieme väčšinou naplniť to, čo nás má pre nás pripravené. Prečo? Lebo Izrael niečo držalo. Takisto to musíme povedať, že aj teba niečo drží, lebo Boh pracuje na tom, aby ťa tá sila opustila a aby si vstúpil do toho, čo má Boh pripravené. Ale niečo ťa drží. Môže to byť nostalgia, môže to byť nedostatok trpezlivosti a môže to byť aj niečo iné. Ak vidíš, že to nejde, čiže zopakujeme,
Vedeli výjsť z Egypta, ale nevedeli vojsť a zomreli na púšti. S týmto sa trápime mnohí, keď sa úprimne sadneme a vyprávame, mnohí zápasíme s mnohými vecami a zdá sa nám to taký ťažký kolotoč. Preto vás pozbudzujem, aby si dostal opäť smelosť na modlitby, ako vtedy na začiatku, keď si sa ešte z ničoho nesklamal. Aby si opäť vyhlasoval Božie zasľúbenia. Aby si opäť vedel opustiť niečo. Aby sa opäť narodilo taká detská viera. Niekto to nazve prvá láska. Daj tom, čo chceš. Znova sa musíš do toho navrátiť. Ale musíš sa niečoho pustiť, lebo to niečo je taká sila, ktorá ťa nechce pustiť. Čo nepustilo Izraelcov? Vždy, keď prišli do nepohodlnej situácie, vždy povedali, aký mali cesnák, por, ryby, ako im malo dobre, len si mohli chrbty ukázať, ako boli zbičovaní. Ale človek nostalgicky, keď vyšiel z niečoho, sa díva prifarbene na to, čo bolo v minulosti. A nebola to pravda. O, keď som bola slobodná, ako to bolo dobré, tohto somára som si zobrala. A keby toto nebolo a tak ďalej. Ale to je vždy keby. A ten Boh chce hovoriť, a už prestan keby, vyxkuj to a začni sa modliť. Nemodli sa do nekonečna, nech Boh zmení tvojho muža a začni sa modliť, nech Boh zmení teba. Nemodli sa do nekonečna, nech zmení tvoju ženu, ale modli sa, nech zmení teba. Toto je ten začiatok. Odkadiaľ môže človek kedykoľvek začať. Takže, napríklad, muži, musíte opustiť mamičkovskú výchovu. A čo to je? Nebudem hovoriť iné svoje veci. Veľa vecí vyjde na povrch. Po 10, po 20, po 25 rokoch. A to není chyba mama, ktorá ťa vychovala v tom, lebo si bol dieťa, tak ťa nejako formovať a niekto nejako musel. Ale keď si bol dieťa, tak si bol dieťa a keď si muž, tak môžeš rozmýšľať ako muž. Keď si muž, nesnaž sa byť mládencom. Nestať sa okolo pamperskej si nepýtaj, lebo si dospelý muž. Čo to znamená? Príklad vám teraz poviem. Čo je detinské? Vo svete to funguje výhradne takto a bohužiaľ aj v cirkvi. Muži sa zaujímajú o ženy a ženy sa zaujímajú o mužov. Keď máte súťaž krásy, tie ženy sa vycierajú prečo? Nie kvôli ženám. Kvôli mužov, aby ho obdivovali a ženy, aby ich dráždili. To není opačne. Hentu, aby do nepričetnosti vydráždila a týchto, aby po mne stále plikali. To sú celé mis. Áno, preto to sa robí. Ženy na pracovisku sa starajú o mužov, aký by mali byť, a muži pozerajú na pracovisku po ženách. Či je to tam, tam a tam. Ako to má byť v cirkvi? A v cirkvi to vypadá trošku akoby suché, tak ako izraelská kultúra mi prípada niekedy taká suchá. V cirkvi my muži si musíme dať otázku, keď vidíme mladých mužov, ako im môžem pomôcť. Ak si žena, staráš sa o mužov, aký majú byť, tam je niečo choré. Prečo sa nestaráš o ženy? Celý rozkol, ktorý bol tu a tu, alebo medzi ktoré ženy vyvolali, oni sa... Príklad ti ukážem. Mnohé ženy v prítomnosti mojej ženy by začali hovoriť, že chodím zle oblečený a mal by som si tie nohavice skrátiť a mal by som mať iné ponožky. Čo tým ukazujú? Nie na mňa. Na ňu, aká je neschopná. Ale čo ju do toho, ako ja chodím oblečený? Ty sa staraj o to, aby si nesmrdela. A nie, ako ja mám košelu oblečenú. To je vec mojej ženy. Neviem, rozumiete mi trochu? Rozumiete mi trochu? Takisto, keď si muž, ku komu utekáš? K mamičke? Alebo, a teraz pozor, alebo k zrelému mužovi. Tým sa aj staneš. Ak si mladenec, ťahaj sa k zrelým mužom, poviem to k učeníkom, nie k mužom, k učeníkom. Kto je učeník? Učeník není ten, kto vie pôsobivo zaspievať. Učeník není, kto vie pôsobivo kázať. Učeník není ten, kto vie pôsobivo povedať svedectvo, ale žije učenickým spôsobom života. Napríklad som povedal, kto chce byť učeník, nech má výkaz modlitieb.
Nenútime, ale keď nechceš ani ten základný parameter, aby si bol slobodný, nie si a nemôžeš nikdy učeník, pokiaľ chápeme sa. A ľudia chcú náročky robiť slalom, malý, veľký, obrovský a povedia si, že Boha presvedčia. Chceš byť klamaný a chceš klamať. To je všetko. Chápeme? Toto je mamičkovská výchova. Kedy sa s tým cirkvík skončí? Keď sa muži budú venovať mužom a ženy ženám. Iné je, ktorí ste ženatí. Tam je to zase naopak. Nevenuje sa svojej žene a venuje sa všetkým na všetké míli len doma a vo svrku. Všimnite si, toto je duch sveta. Taký je dobrý, na tú má milé slovo, na tú má milé slovo, príde domov a nemá pekné slovo na nikoho. Chápeme sa? Toto je zvrátené niečo. A takto cirkev nebude rásť. Takto sa nikdy nepustíš, keď chceš dorásť zdravého muža alebo zdravú ženu. Niekto povie, že nie, alebo ti povie, máš problémy a voláte muži ženám a ženy mužom. Jak je to možné? A ja viem, že sa to deje. A natieram to tu naplno. Viete prečo? Lebo je to mamičkovský syndrom. Ó, Ježiško potreboval panenku Máriu. Potreboval svojho otca. Igen? Igen? Ale nie, prečo? A teraz vám poviem to tajomstvo. Hoci to znie kruto, čo hovorím. Zase budete podvedení obidvaja. Krátkodobé potešenia. Toto robí diabol, to je etapa. Si 20-tník, 30-tník, 40-tník, 50-tník, 60-tník. Boh má pre teba plán. Napríklad, vymýšľam, že chce, aby si sa oženil alebo aby si vstúpil do nejakej služby. A nebude ti dávať čiastkové náhrady sklamanie za sklamaním, sklamanie za sklamaním. Príklad, aby som to povedal. Boh mal plán, aby sme my dvaja boli spolu. Ja som to prežil aj ona. Viete, aké boli všelijaké ponuky? Aké boli všelijaké, okamžite jedna pani, čo upratovala, začala vlniť, kde som robil vodárov. Dovtedy nič nebolo na scéne. Viete prečo? Len aby som do nejakej búdy padol a aby som nenašiel cieľ života. Cieľ života není darinka, ale čo sa týka vzťahu a manželstva. Potom aj ako pastor, koľko všelijakých vecí sa furt dáva. Prosím vás, o tomto hovorím. Boh chce, aby si bol šťastný. A na začiatku vypadá, že chce, aby si bol nešťastný. A diabol robí to, že ti dá čiastočné šťastie, ktoré vypadá, že ste šťastní, ale budete trvalo sklamaní a zahorknutí. A takto ostane celé kresťanstvo stáť potom v tebe. Radšej buď poctivý na začiatku, daj veci, že to je také ja neviem, prečo to tak je. To je také lepšie, že keď si slobodný, že napríklad to budeš hovoriť nejakej sestre alebo opačne, ale my na tom zásadne trváme. Na tomto som ja hovoril. Vydaté ženy sa chceli spovedať predo mnou. A ja som povedal, musí tam byť ona. Alebo teda iný muž a z inou, mne to je jedno, nemusí to byť predo mnou. Áno? Princíp nie a bola vojna. Viete prečo? A koľko ľudí sa pridá k takýmto ľuďom, lebo veľa ľudí v cirkvi sedí, ktorí chcú byť aj v cirkvi klamaní a cítiť sa dobre v klamstve. Takto sme nastavení všetci. Byť klamaní a klamať. Byť oklamaní. A Boh toto neznáša. A Boh pracuje napríklad, aby si nebol aj oklamaný, že ty, poviem to ešte tak, ty, no čo ty, Tomáša si vyberiem. Ideme mu dať. Boh ti bude, nie Boh, diabol ti bude nenápadne našepkávať, že no čo ty zúfalec, čo ty stratená existencia. Ideš do zboru, toto počuješ. Pozri sa lepšie na svoje auto. Pozri sa na svoju pílu, kam si to dotiahol. A pozri sa na to. A človeka to deptá. Namiesto toho, aby ti Boh hovoril, chudobný povedz som bohatý. Chorý povedz som silný. Nevypadá to klamstvo a predsa to je pravda. Biedný povedz, víťazne a som zaopatrený. No lepšie sa pozri na tie gumy. 16 rokov chodíš na nich. Myslím, pneumatiky na aute. Áno, ty chceš vyznávať, volačo. Pozri, výfuk na troch matkách hrdzavých visí. A tak ďalej, chytíš digestor ti páňa na hlavu. A tak ďalej. A toto ti diabol povie, no nechoď do spálne, lebo to je to isté. A tak ďalej. Ale v cirkvi povedali, Jano sa tu rozplýval, že treba vyznávať. No tak vyznávame.
No, není toto pritiahnuté za, není lepšie nadávať, že Husák za to môže, lebo sme jeho deti, Husákové deti, není Dzurinda Miky za všetko zodpovedný. A tak ďalej, a tak ďalej. Ako to je ľahšie a cítiš sa lepšie, pravdu povedať. Keď dá do toho borovičku a topvar, tak je to isté. No, ale Božie slovo nevypadajú tak lichotivé, vypadajú ďaleko drsnejšie. Takže vážený, mamičkovskú výchovu. Si ženatý a 30 rokov spievaš, čo mamička varila. A tvoju ženu môže roztrhať. Keď ona nevie tie knedlíky tak. To kúra by tam malo byť viac cesnaku. Potom sa nečuduj, že raz bude pekač na tvojej hlave a bude ti tiec, ale nie pomazanie, ale raciol z vypraženého kúraťa, keď ženu prejde trpezlivosť a ukáže ti svoju náklonosť tvojim výplodom. Lepšie povedať, tak vráte takého muža niekde k mamičke na obed. On sa tam ešte aj vyplača, vieš, aký príde domov šťastný, lebo sa ešte aj vyplakal, ešte aj pochopili. Normálna mamička by sa postavila pred dvere zvonka s takým veľkým pracherom, s tou dvojmetrovou sukňou, by ju povedala, že vieš čo, môj drahý, otoč sa, zakiaľ nezačnem švíhať vo vzduchu a tam choďte rezance jesť na obed a dajte sa dohromady a hotovo. Hovorím, trošku humoru dávam do toho, lebo to potrebujem odľahčiť, ale viete, o čom hovorím asi. Starostlivosť. Takže my muži si musíme hľadať, čo robím dobre alebo zlé. A potom vidíte, že mnohí muži sú ako psíčkovia a je to zlé. Keď sa dívam do budúcnosti, aj ty, keď sa dívaš, aj tento zbor, vieš čo, potrebujem veľa smelosti, aby som sa modlil, lebo sa k nejakým veciam ešte dostaneme. Nostalgia je, že nevieme, čo ďalej. Zober si Noé v korábe. Všetci boli zachránení, dobre. V korábe bolo dobre. Z nášho pohľadu, www video. Víš, aký tam bol smrad? Všetky zvieratá pod seba. Plavili sa okno šero pri tmie. Vieš, prvý týždeň ešte je sranda, ešte aj karty zabrali. Druhý týždeň už ani človeče nezaberalo, nezlob sa. Tretí týždeň video vypadlo, teraz to hovorím takto, a potom je už, čo Noé, čo budeme robiť? A Noé, viete, čo povedal? Neviem. A takto sme my veľakrát. Neviem, čo ďalej, preto my potrebujeme veľa smelosti dôverovať Bohu, že čo ďalej? Hoci boli zachránení, boli v korábe, Boh ti nepovie, že o toľko dní všetko padne, nechá ťa takto a my musíme takto vidieť. To znamená, aby sme len neprežívali, ale začni sa aktívne modliť. A teraz to najväčšie tajomstvo dnešnej kázne. Ty dneska vytváraš budúcnosť. Už sme to toľkokrát počuli. Už si počul toľko kázy. Yes, yes. Do keľu až kopnem do toho. Vytvárame si budúcnosť. Keď sa toto niekom narodí, to je najväčší zázrak, že ty vytváraš budúcnosť. Prosím ťa, svet chce robiť tak, aby diabol vytváral budúcnosť a teba tam postavil ak pandrláka. A budeš len čapcovaný napríklad firmou za 500 eur. A napríklad máš ďaleko naviac. Len si neni smelý. Len si neni smelá a bojíš sa, lebo máš svoj vek. Bojíš sa, tamto zlyhal, takto je to tako. Tak sa necháš ničiť. Ak cítiš, že máš nepokoj, že toho máš plné zuby, modli sa, ak cítiš odchod, už aj hľadajte. Ja vám chcem dodať smelosť. Nie ako, aby si odišiel niekde. Aby ste ostali bez peňazí, aby ste ostali na úrade práce. O tom to nehovorím. A potom budete mňa tu za vlasy ťahať po zbore. Len chcem povedať, neboj sa byť smelý. Náboženstvo správi práve z ľudí to, že sa boja a nevedia byť smelí. Takže, si slabý, prehlasuj, som silný. Si chudobný, prehlasuj, som slávny hrdina. Si otrok, prehlasuj, som slobodný. Si chorý, nezomriem, budem žiť. Nuž. A teraz otázka, je to drzosť, klamstvo alebo vyznanie? Všetky tri to môžu byť. Môže to byť drzosť, niektorí ľudí, ktorí nevedia, čo hovoria. Môže to byť len vyznanie ľudí, ktorí len prišli mantru do cirkvi zobrať, ale Boh povedal, že skrze vyznanie a vieru to bude fungovať, ale nie skrze mantru, že budeš vyznávať. Môžeš povedať, že žiadne čarovanie ma nezastaví. Balám chcel prekliať ľudí a nemohol. Nikto ťa nepreklaje. A keď ťa preklaje, aj tak ťa nepreklaje. Lebo si v Božích rukách. Žiadna situácia ťa nezlomí. Žiadny rentgen ťa nezlomí. Žiadne CT ťa nezlomí. Zlomí ťa najväčší hriech,
ktorý existuje pod slnkom. A to nie je homosexualita, lesbicizmus, ani pride pochod. Najväčší hriech, ktorému všetci čelíme, je moja a tvoja nevera. A na tomto diabol pracuje. Aby si prestal veriť Bohu. Len ver. Zdá sa to také jednoduché prvé 3 roky, že? Tedy sme verili, burácali, verili. Potom prišlo niečo. Nenechaj sa zaseknúť. Ver. Úlohy sa vymenia. Mojžiš faraón, poznáte to. Ty si dole, doma sa ti všetci smejú, ešte si zdeformovaný mamičkovskou výchovou napríklad nejakou. Nevieš sa dobre správať vonku, správaš sa čudne. Ľudia, ja ti chcem pomôcť, ja ťa tu nejdem čapcovať. Ja nechcem útočiť na tvoju mamu, lebo aj my sme vychovali nejaké deti a tiež povedia, že mamička zle vychová, otecko zle vychová a tak ďalej. Ja len chcem ukázať, aby si, keď si bol decko, si mal tieto parametre, keď si mládenec máš tieto a keď sa staneš dospelý, tak sa neťahaj do mládenca alebo do decka. Môžeš chodiť s pamperskou tu, nie je to čudné? To tak na jojku môžeš vystúpiť a robiť tam voľakú paródiu. Ale nie pred Bohom a pred ľuďmi. Úlohy sa vymenia. Nie za týždeň, ale úlohy sa vymenia. Mojžiš trval na svojom, faraón trval na svojom. Boh sa začal stavať za koho? Za Mojžiša. A keď došlo k všetkému, keď došli tie ťažkosti, tak faraón čo povedal? Pomodli sa za mňa. Úlohy sa vymenia. Musíš čakať, že zajtra bude väčšie požehnanie ako včera. Ja som rád, že strecha neuletela. Mladí ľudia, nové domy, splátky na strašne dlhú dobu a teraz príde jeden vietor, zdvihne búdu, rozbije strechu, padne na auto, tak sme sa vypravili, čo to je, náhoda alebo je to ochrana. No ja sa pripúšťam, ja by som tú náhodu viac dával na bok, a viacej by som sa dával bližšie k tomu, že náhoda by bola to, že tá strecha mohla padnúť minimálne, tá búda aj na tvoje auto. Alebo tak, ale všetko dopadlo na jednu stranu, na tvoju nič a pritom si 5 metrov, viete, tie vzdušné víry, rozumieme si. Tak ja sa prikláňam k tomuto. A takéto vierohodné svedectva budú vyrastať v cirkvi. Budeš vidieť, a toto ľudia začnú hľadať, vierohodné svedectva v životoch kresťanov. Preto Pavel hovorí Timotejovi, drž sa proroctiev. Prečo? Pravdepodobne aj na Timoteja prichádzala situácia, že začal pochybovať o sebe, pretože to bol mladý chalan. Asi si ho natierali v zbore a Pavel mu povedal jednu vec. Hoci si mladý, ale ja som na teba položil ruky, dary, ktoré dal Boh, prišli aj na teba a preto sa neboj všelijakých tých brblákov a reptákov v zbore, postav sa ako muža káš. Toto podržalo Timoteja. Ale Timotej nešiel za svojou mamou a za starou mamou Eunike a povedal, mami, čo by si mi radila? Tým nechcem povedať, aby ste sa neradili s rodičmi, so starými rodičmi, aby ste nemali vzťahy. Ale sa išiel poradiť svojmu duchovnému otcovi. Išiel sa poradiť k autorite, aby ostal ako Timotej a nie ako doktor Moták. Prečo? Pretože príde masaker. Ja nie som moc trpezlivý človek. Na niekoho príde masaker zdravotný, na niekoho finančný, na niekoho vzťahový, ale ja to neviem povedať, príde. A keď je to prvý, tretí a piatý deň, vidia, nič sa nedeje. Zvládame. Ale keď je to 12., 14., 16. mesiac, druhý, štvrtý, osmý rok, že sa nevieš z niečoho pohnúť, tak sa to stalo v tebe, kamarát. Keď sa nevieš z nejakej choroby, víte, už sa to stalo. Už ti nestačí ten prvý, tretí, piatý deň si víťaz, lebo sa to pomaly nakvapkalo do teba a už ťa to chytilo. A o tomto masakri hovorím. Ja by som mohol veľa hovoriť o srdci alebo o týchto veciach. A už si prijal do svojho vnútra, že kamarát, nikdy nepovstaneš z tohto. A Boh hovorí, povstaneš. Rozumiete? Povstaneš. Niekto, už som skúšal. Povstaneš. A toto je tá viera. Ale už si ho mal aj predtým, ja viem. Lebo ťa drží niečo k Izraelcov. Nevieš vojsť, lebo ťa niečo drží. A začneš poctivo hľadať. Nie je tak, že jednu ruku naťahuješ, pane, toto ti dávam, a keď ti niekto poradí toto, nie, to nemôžem poradiť, nie, to nemôžem, tak na čo sa pýtaš, keď nič nemôžeš a keď sa nič nedá, tak na čo sa pýtaš? A zrazu zistíš, že toto opustíš, lebo ťa to nepustí.
Ja to neprajem nikomu, ale ukážem vám príklady. Jozef, krásne detstvo, privilégia, žehnajúci otec. A potom prišla doba poníženie, keď ho bratia predali. Nemá to žiadnu logiku. 13 rokov od neúspechu od jedného neúspechu k druhému. A zrazu povstal skrze čo, ja by som to nazval skrze dary Ducha Svätého. Aj tomto sa musíme povzbudiť. Skrze to, že vedel vykladať sny. V jednom momente ho vyholili, ako Egypťania. Egypťania si holili celé telo. Všetko. Všetko. Komplet. Všetky chlpy, lebo oni to brali ako kulticky nečisté. Viete, že keď prišli za Jozefom dole do basy, tak ho pooblievali z toho smradu všetkého, v ktorom bol. Vyholili ho, navoňali a pred faraóna. A v jednom momente bol povýšený skrze čo? Skrze duchovné dary. To isté Daniel. Mladý chalán, krásna budúcnosť a zrazu, keď bol mladučký, zobrali ho do zajatia. Cudzia kultúra, cudzie zvyky, cudzie školy, cudzí jazyk, cudzia mentalita a poníženie. A zrazu prišlo povýšenie skrze čo? Zase skrze výklad snov, nazvíme to, skrze dary Ducha Svätého, vedel vykladať sny, okamžite bol povýšený. Zoberte si Jákob, znova, detstvo krásne, veľmi dobré, prvorodený občas niečo uchmatol ako deti, potom musel ujsť k Lábanovi a zober si, Jákob bol 10-krát podvedený. Koľkokrát ste boli vy v robote podvedení? Veľakrát možno, ale Jákob vedel ujsť. Jákob vedel zbaliť švestky a odišiel. A ja viem, že ja sa napríklad tohto bojím. Ja som muž istoty aj v tomto. Ja som neni lacno lietajúci a prelietavajúci. My sme tá generácia ešte. Ale keď vidím, že je ťažko niekde a že sa nedá, neboj sa zdvihnúť. Viete, že už nikto okna nechce montovať, čo raz sme to rozobrali. Pred 8 rokmi to bolo najlukratívnejšia práca. Same partie, v každej dedine ste 3 našli. Dneska vám to nikto nejde robiť za tie peniaze. Povedal som, zvýšim vám, ak mi to teda kúpia. Nechce to rozrobiť nikto. Lebo inde zarobí. Má šéfa, ktorý není Slovák, tá firma, ten je férový k nemu, ten vie aj nakričať, ale vie dodržať slovo, sú tam čisté vzťahy, narobia sa, ale vedia, čo robia. Tak idú tam. A čo robí diabol? Aby tu boli také firmy, také podniky, ktoré za pár šupov, aby ste iba kožu zodrali. A všetci budú plakať, ako nemôžu, ako sa zrujnujú, keď ti dajú 30 eur, normálne padne nemecká banka. Ale Jákob sa nenehal byť otrokom chytrého strýka, zbalil veci, dostal smelosť, povedal, že bude niečo robiť, zobral prúty, aj ty vieš niečo robiť. Minimálne to, že budeš kričať Bohu a nech ti Boh ukáže, páne, aké prúty mám použiť, kde ich mám dať a čo mám robiť, lebo ja chcem žiť, ale nebyť otrok v tomto otrokárskom systéme. Vec, že ťa Boh môže pozdvihnúť. A potom bol povýšený za patriarchu. Koniec je lepší ako začiatok. Posledný príklad som si dal Dávida. Zase krásne detstvo. Všetci títo mali pekné detstvo. Izaj, tam si vedľa oviec robil svoju prácu, Dávid. Potom prišiel pomazanie za kráľa, ale Dávid mal jeden problém. Nikto ho neuznával, len hrstka ľudí. Nikto. A tiež mohol byť muž hnevu. Stále naštvaný, však som pomazaný od Boha a nikto to nechce akceptovať. Ja, Dávid. Vôbec si to nevšimala. Robil si veci ďalej. Na čom to bolo vidieť? Že Božie konečné riešenie nebol Dávid král. On myslel, že bol pomazaný za kráľa, lebo bol pomazaný. Ale Boh mal ešte iné plány, aby sa stal ešte aj prorok a ešte aj kňaz. Ale na začiatku ti to Boh nepovie. A Dávid prechádzal tiež asi 13 rokov ťažkými obdobiami. Preto neuteč z chirurgického stola, keď prechádzate ťažkými situáciami. Poviem to otvorene, to musí prísť. Prečo to musí prísť? Lebo ťa Boh musí zlomiť. Pomazanie k niečomu ti je na nič, pokiaľ nie je pripravená nádoba, aby Duch Svätý nezostal na vrchu, ale aby Duch Svätý presiakol až do teba, a potom skrze teba. Lebo nový zákon nikde nehovorí, že Duch Svätý bude na nás. Alebo nový zákon hovorí, že Duch Svätý má byť aj v nás. Obrovský rozdiel. Nech ti Boh dá zjavenie, čo to znamená pre tvoj život, kedy vidíš. Napríklad na tebe môžeš prijať také teraz pomazanie, že odídeš nadšený a týždeň budeš ako oblačiku. Ale to je stále len na tebe.
A Boh chce robiť práve preto, aby to bolo v tebe. A tedy až začína proces, kedy mu ty odozdáš niečo, kedy on začne robiť. A ako sa to deje? Deje sa to skrze zlomenie a sebavydanie. Dávid mohol odstraniť Saula. Viete, že ho mal párkrát na pekači. Ani sa ho nedotkol. V cirkvi najväčšie vojny sú, viete z čoho? Nie, že ten má taký názor, tá má taký názor, ten si myslí to. Najväčšie vojny v cirkvi sú, keď niekto chce odstraniť niekoho, aby on sa dostal na jeho miesto. Vždy sa to hovorí ináč, ale sleduje sa vždy toto. A čo to ukazuje? Ukazuje to na človeka, ktorý možná mal na sebe pomazanie, ale nikdy to neprešlo cez neho, lebo ak raz niečo prejde do teba dovnútra, už sa nepotrebuješ troch ľudí znehodnotiť, aby si sa ty ukázal, aký si slávny. Najväčšie bosorky, čo robia, stále ukazujú na ľudí, stále poukazujú v cirkvi na niekoho, aby oni vypadali lepšie, ale oni sú horšie na tom, ako tí ľudia, na ktorých ukazujú. To vidíte na tomto. Dávid to nepotreboval, viete prečo? Lebo Duch Svätý nebol len na ňom, ale v ňom. A keď človek potrebuje stále na niekoho poukazovať, aký je zlý, tým nechcem povedať, že sa dá tomu úplne vyhnúť. Ale ak je toto šport toho človeka, alebo jeho kultúra, že stále potrebuje na niekoho poukazovať, to ukazuje, že nemá v sebe hodnotu Ducha Svätého. Odstrániť iných a doporučiť seba, inými slovami. Boh sa pyšným protiví a pokorným dáva milosť. To všetci poznáme. Toto nepríjmeš skrze poučky. Toto nepríjmeš skrze, že si počiarkneš nejaké citáty od toho, od toho. Hovoríme otvorene. Toto sa stane v každom z nás iba skrze zlomenie. A čo Boh musí spraviť s každým z nás, to je originalita, lebo ja nerozumiem sebe ani tebe. My nerozumieme ani sebe samému. Prečo práve ja musím týmto, týmto a týmto prejsť, ale ty musíš úplne niečím iným prejsť, lebo ty si úplne iná bytosť. Dármo budeš mať všetko popočiarkované, všetko vyznávať. Poučky nie sú zlomenosť. Citáty nie sú zlomenosť. To nie. Zlomenosť je, keď Boh vyhlási, že si zlomený. A preto neutekaj. Zo stola, keď Boh operuje zaživa. Súčasný svet je zahltený možnosťami. Nastáva nová duševná choroba. Ideš si vybrať mobil, nevieš aký. Keby mali dva, ako v Koreji Severnej, je to ľahšie. Ideš do potravín, nevieš čo. Čo si tam chcel vlastne. Ideš si brať hypotéku, strašne veľa. A ľudia myslia, táto kultúra nás dostala, že keď všetko si môžem dovoliť alebo okúsiť, že toto mi prinesie radosť. Poviem to otvorene. Priveľa spánku ti bude škodiť. Ak si chrapoško, že potrebuješ stále píliť, sú modlitby ráno a ty potrebuješ píliť, tak nepíl. Priveľa sladkosti ti bude škodiť. Je dobré dať nejakú sladkosť, to je dobré. Je dobré potešiť sa sladkosťou, je to dobré. Zistíš, priveľa, mne ponúkali prístol, viete, ak by som si dal, len by tak zaprašilo, nemôžem. Priveľa práce škodí. Zistili ste to, že priveľa práce škodí? Priveľa byť na pláži škodí. Ak sa budeš furt len vyvalovať, tak zblbneš na tej pláži. Tým nehovorím, že tam nechoď, že sa neokúpaj, ale byť priveľa na pláži škodí. Čo to ukazuje? Biblia hovorí, že učíme sa miernosti. Miernosť. A toto sa potrebujeme naučiť byť mierny. Filipanom hovorí, že máme byť mierni vo všetkom. Napríklad ja som človek, ktorý tiež rázne jednám a rázne viem vybuchnúť. Rázne viem buchnúť kladivom po kovadline. A veľakrát sa učím, že lepšie byť je mierny. A keď to nejde, tak potom aj kovadlinu ohnem. Samozrejme, lebo treba spraviť. Takže povieme si, výjdenie a vojdenie. Vy si vedeli, a ináč tu nesedíš, vyšiel si z Egypta. Ale ťažko sa ti vchádza. Ešte toto a končím. Prestaň donekonečna omielať svoje problémy a diagnózy. Vy, ktorí zápasíte dlhodobo s chorobou.
lebo púšťaš liatý betón. Ty stojíš, Putzmeister, to je ten domiešavač veľký, s tou dlhou hadicou a ty sám seba zalievaš a smeješ sa, aký si slobodný, lebo si tekutý, niekto ti povie, že zničíš sa. Nie, nezničím sa, mám gumáky, nezničím sa, lenže ty v tom betóne stojíš, smeješ sa, ešte pritom aj piješ, fajčíš, ešte si dávaš paštekový chleba s cibulou. Za niekoľko hodín si stvrdol, betón stvrdol, pardon. Máš gumáky, môžeš spraviť taký pohyb, taký asi 2 cm dopredu, dozadu, ale už tú nohu nevytiahneš. Zabetonuješ sa sám svojimi ústami. Je to nepríjemné, mňa keď napomínajú ľudia. Čo si zas povedal? Prečo sa takto vyjadruješ? A tak ďalej, a tak ďalej. Zober si toľko záväzkov, koľko si schopný uniesť. Musíš sa naučiť povedať aj nie. Po tretie, tempo života nech ti určuje Boh. Mám teraz dní, že sa modlím, nerobím nič, nech to Boh určuje. Tým nechcem povedať, že nerobte nič, ale a tak ďalej. Ale tempo si zvol ty. S niekým sa stále porovnávaš alebo superíš, preto sa stále ženieš, lebo máš podvedomí, chceš mať také auto, taký mobil, také šaty, taký tanier, myslím, príjimač signálov a tak ďalej. Vzadu je niečo iné. Superíš možno s niekým a chceš sa mať lepšie ako niekto iný a to ťa môže zničiť. Rešpektuj svoje telo a schopnosti. Musíš rešpektovať, že niekto zvládne fakt robiť strašne veľa a ty sa možno cítiš taký, že odrobíš neviem koľko a padneš. Včera mi ten monter hovorí, že chce robiť polovnícky tento, že už má aj takú knihu, ale ho nemá kedy ani prečítať, lebo on furt robí. Ja mu hovorím, ale keď prestaneš robiť, tak otvoríš a zaspíš nad ňou. Že áno, lebo si preťažený. To sa nedá robiť stále tako, tak preto vypína a súhlasím s ním. Vypni a tak ďalej. Ďalej. Roztrieť podstatné a nepodstatné. Čo je podstatné a nepodstatné? Na tom potrebuješ zjavenie. Čo je podstatné pre tvoj život? Piatý, predposledný bod. Uponáhlané rána, lebo chodíte ráno do roboty. Máte uponáhlané rána? Tajomstvo ti poviem. Choď spať večer skôr. Nedá sa ti spať, poviem tajomstvo. Noc je zrkadlom dňa. Na to človek musí prísť. Poučka ti nepomôže. Ja tu môžem sypať poučky, koľko chceš. To ti nepomôže. To musí prísť ako zjavenie. A zjavenie príde vtedy, keď sa začneš pýtať potom.